strana HSPK neláka voličov guláškem, pivečkom a po voľbách nič. Keď neveríte, tak sa príďte presvedčiť na volebné mítingy, kde vám horký že slíže, polemik a konflikt zaručia posunutie nočného kľudu až do polnoci. 3. februára Handlová, 4. Šaľa, 10. Liptovský Mikuláš, 11. Považská Bystrica, 17. Bardejov, 18. Humenné, 24. Nitra a 25. februára Dubnice nad Váhom. Reklamní a mediálni partneri. Volíme HSPK. Zábavu pre všetkých.